Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa z hry Shakes and Fidget. Takže máme tu len takú miernu ukážku postav, z ktorých budem točiť. A bude to len také kratšie videjko, pretože ja už som teraz pred chvíľkou točil let's play, ale proste nenahrával som zvuk z Camtasia, vidíte. Teraz už sa nahráva tu proste toto a to sa mi nenahrávalo, čiže som to úplne dofailil, tak vám natočím len také predstavenie. Čiže taká hlavná postava je Lipové LP, úroveň 58, čiže level up, čo je výborné. Ale sme level up, čo je úžasné. A to je taká najhlavnejšia postava, je to na svete S15. A proste vidíte takto nejako, tu mám aj link na kanál. Čiže to bude taká hlavná postava. Ináč ukážem vám, že v tomto mám len link na silu, ktorý si vezmem. Keď je XXL, tak prečo nie? Možno to využijem aj do podzemka. Podzemka tu mám ináč takto. Tu mám prvé hotové, druhom som na 9. Ohavný démon. Tu mám zlý bandita, tieňový aligátor až kobra. Tu máme tiež nič, čiže len také predstavenie. Toto je náš cech, kde takto len nejako rýchlo vám ho ukážem. Ešte dole. Snažíme sa dostať do top 50, už sme v 106, čiže ako len si sem dám quest, nejaká čapica, zdravie, inteligencia, to vezmem. A presunieme sa na druhý svet, čo je S13, kde máme nášho Spiritka 333 z cechu The Kings of the neviem čo. A proste dáme si arénku. Fúzelník to viem, že som nedal, čiže postava je nejaká takáto. 591 obratnosť, 40 000 HP bez elíku, čo je možno trošku slabé. Ale tak, tu máme len takéto veci, čiže zase mi nič nepadlo také užitočné. Malý elík na silu, ale mám tam na sebe, sa mi zdá, že veľký, áno mám. Inteligencia, dobré, čiže toto je nič. Na podzemkách som s tým nejako takto. 2, 4, 9. Pozícia je 19656 a ináč je to na svete 13, čiže je tu aj môj veľmi obľúbený youtuber Nitus. Viem, že sa na toto video nepozerá, ale tak keby áno, tak ahoj. Fakt super youtuber. Dobre, nechcem sa vtierať, čiže tu si len dáme zase hospodu. Čiže to je taká druhá hlavnejšia postava. Ďalej tu máme postavu na S11, ktorá má názov Verti 0. Je to zase kúzelník a je to len ako takto. Tu máme podzemko. Mám tu toto, čiže nemôžem si dať ani to, ani to. Mi zase nič nepadlo. A tu tiež nič. Možno si kúpim. Nemám cash. Takže to je tiež taká postavka, čo je na S11. Ďalej tu máme na slovenskom serveri Mario 11, čo mám od spolužiaka z cechu Majstri. Čo je taký proste cech. Proste je to cech. Cech ako cech, to je jedno. Tak. Takže tu mi zase nič nepadlo. A tu tiež. No dobre, čiže tak, toto by bol tento účet, pozícia je takáto. Tak a proste tak. Čiže to máme už 4. účet a ešte nás čakajú 3. Toto je na svete S27 nemecký, kde máme nášho Lipo LP, opäť lukostrelec, arenka, vyhratá. Tu máme zase nič a tu máme ešte väčšie nič. Tu mám som s podzemkami na tom len takto. Nie je žiadna výhra, 7 slávy 22 000, čo je slabé, ale tak áno. A mám tu len jeden epic, čo je taký. Čiže to by bolo z tejto postavy na S27. A teraz sa presunieme na predposlednú postavu, čo je na novom serveri S22.
kde máme postavu s názvom Konoreska, žijeme jednou a to je zase náš valečík. A tu už sa nám dokončí quest, čiže na ten si počkáme, pozrieme sa do zbrojky. To je nie, oh šajse, nič. Aha, dobre, nie. Pozrieme si prvého v topke. 35. level, tí ľudia sú fakt blázni. Wow. Toľko epikov. Akože good job. Za taký krátky čas toľký level a taký silný, fúha, dobre. Pozícia 20, no títo sú celkom dobrí. A tu máme, ešte si pozrieme, aby som chcel skúnem do cechu, len ešte na tomto svete nemám potvrdený e-mail. Čo je škoda. Hej. Dobrý. Tak, paráda. Čiže tu sa nám už končí quest, ale asi si vypnem hudbu. Vieš čo to keď sám. Ruky. Tak. A to už len porovnať. No, čiže fakt sa ospravedlňujem, že je to takýto let's play, len no, možno to ani nie je let's play, tu sa nám skončila toto. Čiže to sa nám aj šikne, síce menšia intelka, ale je väčšia výdrž. To pridám a budem bohatý ako hovado. A dáme si tu ďalšiu hliadku. Rukavičky tie nie, prsteň zručnosť a tu nič. Teraz už keď mám takto veľa týchto častí do zrkadla, no veľa. Už mi chýbajú len cca 4. 1, 2, tu budú typujem 2, takže 4. Lak, myšľovka. Poď. Dobre, čiže načítané. Úroveň 11, hell yeah. Sila 3, sila 6, čiže zle. Tak, toto si tam nechám. Pozrieme sa do cechu. Dobre, čiže dáme si tu ešte arénku. Podzemko som skúšal v tom nepodarenom let's play. A dáme si tu ďalšiu hliadku a presunieme sa na posledný svet, ktorý je S10, čo je len taký nedávno vytvorený účet, na ktorom si znížim zvuky. Úplne. Zbrojenie je veľké hovienko s prepáčením, tu je taktiež veľké hovienko, pozrieme sa. Yes! To som presne potreboval. Aj toto si vezmem. Nie, že neodmietem. Ježiš, ja tam mám 3 eliky už aktivované. Yes, ja tam mám aj okrydlený. Aha, ja som na to zabudol. Tak si dám nám ešte šťastia obratnosť. Tak, to bude lepšie. A podzemko... Aha, ešte to nemám. Čiže... ešte si dáme arénku na tomto svete. Takom, tento je taký slabší, pretože... ja som dal 9. Dobre. Čiže je len nedávno vytvorený. Tak, a keď sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite like, odber a napísať mi do komentárov, či chcete, aby som pokračoval v Shakes and Fidget videách. Samozrejme, toto bol len taký zoznamovací pár, kde sme sa zoznamili s mojimi postavami, ale na budúce už bude normálny let's play, kde budeme questovať, dávať podzemka a vypol som si nechťa jeden svet. To nevadí. Takže ďakujem, že ste si pozreli video. Uvidíme sa u ďalších videí z Shakes and Fidget a Čiže sa majte a čau.